V prvom jarnom domácom zápase 18. kola 3. futbalovej ligy hostila na svojom trávniku Lokomotíva Devínska Nová Ves telovýchovnú jednotu Rovinka. Hostia, ktorí sa pohybujú v pokojných vodách tejto súťaže, vyšli v predchádzajúcom domácom stretnutí s Tomášovom prekvapujúco na prázdno. A tak sa dalo čakať, že si túto stratu budú chcieť kompenzovať práve v Devínskej. Naproti tomu zasa domácim uletel bod v posledných chvíľach prvého jarného duelu v Rači. Z tohto pohľadu sa črtalo zaujímavé stretnutie, kto z tejto dvojice si v tomto zápase napraví futbalovú chuť. Určitú výhodu mala Rovinka, tu netrapia záchranárske práce. Navyše domáci nastúpili bez 10 hráčov základnej zostavy a tak bolo otázne, ako sa s týmto stavom takto oslabený tím vyrovná. Väčšia snaha o získanie cenných bodov bola na strane domácich, ale ich mierna prevaha s nepresným a neúčinným zakončením im nedávala veľkú šancu prekonať Pavča v bráne hostí. Akýsi nebezpečný náznak útoku prišiel s končiacou sa prvou polhodinou hry po centri Štefančíka. Sopuch v úlohe zakončovateľa však túto loptu v záklone už nemohol usmerniť tak, ako by si predstavoval. Najväčšia šanca prvého polčasu sa zrodila v 33. minúte, kedy Jozef Lacko naservíroval loptu Štefančíkovi, ktorého strelu pomedzi nohy Ďuršu Pavčo reflexívne vyrazil. Až po tomto závare vyšli hostia z obranej ulity a po akcii Schwinghammera mal dobrú príležitosť Peručica. V nasledujúcom protiútoku Daniel poslal loptu do súperovej peťky a Ďurša hlavou zachránil hosti od blížiacej sa pohromy. V týchto chvíľach hra naberala na spáde. Ďalší tentoraz Štefančíkov pokus opäť len minul bránu Rovinky. Horúce chvíle zažívala defenzíva hostí aj po rohovom kope Tadeáša Lácka, no Pavčo s potrebnou dávkou športového šťastia bezgólový stav udržal. V závere polčasu sa podarilo Štefunkovi po nešetrnom zákroku na Jozefa Lacka rozšíriť marotku Devínsko-Novešťanov, čím sa ich ofenzíva opäť oslabila. Druhý polčas začala lepšie Rovinka, keď Schwinghammerová strela tesne minula ľavú žrť Šalamónovej brány. Devínska sa v útoku prebrala až v 64. minúte a po šmahovského prihrávke pálil v dobrej pozícii Tadeáš Lacko. Jeho tvrdú strelu stačil ešte zablokovať brániaci Vozár. Veľmi nepríjemná situácia vznikla pred Šalamónovou bránou po Ďuršovom centri. Našťastie pre neho Schwinghammerov volej tesne minul bránu. Rozhodujúci moment pre vývoj stretnutia prišiel v 81. minúte, kedy Šmahovský zblízka trafil len Pavča a po následnom centri Daniela do ohňa Hanuskov pokus skončil vedľa brány. Nevyužitie týchto príležitostí napokon domácich veľmi mrzelo. V 85. minúte po rohovom kope Štefunko hlavou usmernil loptu za chrbát Šalamóna. 0-1. V samotnom závere stretnutia mohol prikrášliť víťazstvo hostí ešte Schwinghammer. Domáci golman však stihol jeho strelu vytlačiť do bezpečia. Lokomotíva Devínska Nová Ves, telovýchovná jednota Rovinka 0-1. Takže pán trenér, máme za sebou prvý jarný zápas s Rovinkou. Súper to bol, ktorý bol zrejme zdolateľný, ale asi za stavu, v ktorom sa to naše mužstvo nachádza, zrejme to bol problém. Tak problém to bol veľký, lebo sme mali veľký problém so zostavou. To nie je nejako výhovorky, ale 10 hráčov, keď vám chýba, tak to je dosť. Samo Lacko sa dneska obetoval, ktorý má problémy s kolenom. Chvála Pánu Bohu, mu to vydržalo. Ostatní chalani hrali na to mali a ja si myslím, že znova sme nezaslúžene prehrali. Chalani chceli, mali sme šance, super, nemal žiadnu šancu a vidíte, do 84. minúta my dostaneme gól na 0-1 zo štandardky. Pritom som chalani nabadal, aby v tých štandardkách mali tých hráčov číselne, aby si ich rozobrali, každý je za to hráča zodpovedný a dostane takýto gól a ťažko sa odrozpráva. No. Vyzerá to tak, akože po tej jesenej časti, ako keby nemal kto vpredu zatiaľ dávať góly. Máme za sebou prakticky 180 minút hry a na konte strelných gólov 0. Súhlasím, odišiel nám Bakar, ktorý nás ťahal na jeseň, to je pravda. Ale hovorím, 10 hráčov je teraz z hry.
No a to aj tým pramení. No. Vrači sme prehrali v 89. minúte 1-0, mali sme tam šance, ale hovorím, to, keby sme hrali kompletne, neprehráme ani tento zápas, ani Vrači, o to som presvedčený. Lebo ja si myslím, že cez zimu sme dobre potrénovali všetko, ale dojdú také zranenia, že to ako, to je sila. No. Ja neviem, či sme prekliatí, by som to tak nazval, lebo je druhé kolo a my nemáme 10 hráčov. Dneska sa zranilo znova Joško Lacko. Nájdeme v piatok do Juru a neviem, asi budem musieť nastúpiť ja, neviem, z vedúcim ústva. Ja. Uvidíme, no do sa dá, do poriadku a ideme bojovať ďalej, však čo už, no, my nejakí bojovníci. No.